S výrobcom každej značky si nastavíme budžety, nastavíme si každoročné plány, čiže on vás takisto tlačí nebyť nejaký defenzívny, ale aby ste rastli na tej značke. Z toho naturálne si produkujete samozrejme aj väčšie tržby. A ako dosiahneme ten rast tým, ako ste povedali na konci, že musíme si rozširovať portfólio našich zákazníkov, či už je to existujúce portfólio v reťazcoch, alebo sú to noví zákazníci, alebo čo najlepšie starať sa o tých existujúcich. Richard Šimek spolu založil distribučnú spoločnosť Premium Brands. Tá má vo svojom portfóliu najmä zdravé nápoje z rôznych kútov sveta. O rozbehnutí biznisu, o úspechoch a problémoch, ktoré prináša, aj o tom, ako čeliť konkurencii, sa dozviete v 85. epizóde podcastu. Novú epizódu si vypočujete každý štvrtok prostredníctvom všetkých podcastových platformiem alebo na našom webe podcast.com. Ak chcete byť v obraze, počúvajte tiež pondelkové biznisovky, kde sa za pár minút dozviete podnikateľské novinky uplynulého týždňa. Okrem toho odporúčam odoberať náš originálny newsletter s názvom Sedmička. Každý štvrtok v ňom dostanete biznisové aj nebiznisové rady a tipy, ktoré nikde inde nenájdete. Spoluzakladateľ spoločnosti Premium Brands, ktorá sa špecializuje na dovoz a distribúciu zdravých produktov, medzi ktorými je napríklad aj švédska značka Vitamin Well, či slovenská firma Powerlogy, pán Richard Šimek. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem a ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ja ďakujem veľmi pekne, že ste prijali pozvanie do podcastu. Čo robí vaša firma Premium Brands a ako ste sa k tomu vôbec dostali, ako ste rozbiehali túto distribučnú spoločnosť? Tak ten príbeh je asi ako väčšiny značiek a firiem taký zaujímavý a špecifický. A môj súčasný partner vo firme, pán Šandor, s ktorým som sa poznal z pôsobenia v predošlom zamestnaní, ma oslovil jednou zaujímavou vecou, tak prišiel ku mne domov a v podstate mi predstavil a ukázal nápoje Vitamin Well. Bolo to presne v roku 2013 a ja som predtým nemal žiadne skúsenosti s podnikaním a celkom som ostal zaskočený, ale tieto nápoje a ten vzhľad a chuť ma tak oslovilo, že sme si povedali s manželkou, že máme nejaké peniaze na zvýš a skúsime to do toho investovať, takže vstúpili sme do toho finančne, pán Šandor dal produkty, my sme si už predtým rozumeli kvázi ako kamaráti a tak sme sa rozhodli, že založíme spoločnosť Premium Brands. Možno už aj z toho názvu je cítiť, že sa fokusujeme na prémiovejšie značky, tak sme si nastavili vlastne aj tú víziu našej spoločnosti. Takže úplne od začiatku. Úplne od začiatku. Ja som pracoval dlhé roky v korporáciách a v rôznych firmách, kde som sa stretával s týmto organizačným správaním a nastavením spoločnosti, rôzne vízie, stratégie. Takže ja som si hneď od začiatku sme si povedali, že treba si nastaviť tú víziu, čo chceme robiť v budúcnosti, čím sa chceme stať. A tá vízia bola, že chceme byť prémiovým hráčom v segmente prémiových značiek. Uh-huh. Vitamin Well nám dal k tomu naozaj dobrú príležitosť, pretože v tom momente, v tom čase žiadny takýto brand na Slovensku neexistoval. Možno nejaký taký, neviem, nebol to určite žiadny veľký hráč a v rámci tých funkčných nápojov ten pojem v podstate ešte vtedy neexistoval. Pokiaľ sa nebavíme o energetických nápojoch. Uh-huh. Viem, že ten Vitamin Well je celkom drahá voda. Ako to vôbec vtedy ten trh prijal v roku 2013, keď ste tu prišli s vodou za, vtedy už boli eurá, teda asi, za 2-3 eurá? To je dobrý postreh a často sme sa s tým stretávali aj na začiatku. Len viete, čo je drahé, to je veľmi relatívne. Čo je drahé pre mňa, nemusí byť drahé pre Billa Gatesa, a respektíve pre ľudí, ktorí priemerne zarábajú na Slovensku, ale my sme veľmi tú cenu nechceli nejako promovať. Viete, musíte si určiť nejaký pozicioning, musíte si povedať, čo vlastne, kde tú značku chcete zapozicionovať na trhu a pre koho je určená. Čiže Vitamin Well je určená pre strednú triedu, pre aktívnych, mestských ľudí. Dnes už to tak nie je, samozrejme tú značku, tie nápoje bežne konzumujú študenti, možno aj starší ľudia, poznám aj v mojom okolí, keď sa tak náhodou stretnem, že pozri, však vy toto robíte, toto pijem pravidelne, to si kúpim na čerpačkách, kde to paradoxne je najdrahšie.
Ale dneska už keď sa zastaví ten obchodný zástupca na čerpacej stanici, on už má predplatenú kartu na pohonné hmoty, tak už si vie 2-3 eurá dovoliť. A dá si vodu, ktorá možno má menej cukru ako ostatné nápoje. Uh-huh. A podobne. Čiže tá, aby som sa k tomu vrátil, k tej cene. Áno, je to určite drahšie, možno s porovnateľnými s niektorými nápojmi v tej kategórii, avšak hovorím, ten pozíciň bol jasný. A 1,99 tú vodu si môžete dovoliť, podľa mňa, piť každý deň. Uh-huh. To je priemerná cena, ktorá vlastne je v retaili. Je taká cena, vieme, je taká cena, dajem Drogerie Markt. Uh-huh. Akože teraz už mi to príde, že tí ľudia sú aj zvyknutí viac na takéto, povedzme, že drahšie vody, keď to tak poviem. A určite aj vidia iné výhody v tých vodách, presne ako hovoríte, menej cukru, možno doplnené o nejaké vitamíny, minerály. Ale v tom roku 2013, že čo vám povedali napríklad tá Shellka, ktoré ste oslovili s takouto vodou, že tam budú predávať? Lebo ja si myslím, že vtedy tam nič také nemali. Mali tam kofolku, mali tam kolu, ktoré stále euro 30 a potom tam je vlastne vitamín veľ, drahšia voda. Ako to oni brali? Stalo to veľa úsilia. My sme na začiatku si vlastne dali doviesť paletu vzoriek, predtým, než sme vôbec začali distribuovať tieto nápoje. Robili sme veľa ochutnávok, veľa takých edukatívnych workshopov, robili sme veľa partnerstiev na rôznych akciách, kde sme chodili my sami vlastne s pánom Šandorom a promovali sme tie brandy, rozprávali sme o tom, edukovali sme ľudí, prečo. Vlastne chceli sme sa stať alternatívou, ako ste povedali, ku kolovým nápojom, k džúsom, ktoré mali raz toľko cukru. Uh-huh. Nemali v sebe žiadne vitamíny. Čiže funkčnosť, áno, berme, že doplníte si cukor, keď máte nejaký deficit, ale ďalšia pridaná hodnota tam nebola. Takže my sme priniesli niečo s nejakou pridanou hodnotou, s nejakou funkčnosťou, všetky tie nápoje, v tom čase ich bolo tuším 6 alebo 7 v tej produktovej línii, mali svoju funkčnosť. Každý mal iné zloženie vitamínov, minerálov, o toto sa postarali v podstate nutriční špecialisti, gastroenterológovia vo Švédsku, ktorí v 2010 túto značku vytvorili. Čiže ten nápoj mal hlavu aj petu a bol naozaj funkčný. Uh-huh. Že dostávali sme veľakrát feedback, že wow, že bol som unavený, dal som si reload, normálne ma to nakoplo proste, to magnézium, zinok, podobne, viete, v tej kombinácii to človeka úplne inak zregeneruje. Potom máte vody, ktoré sú antioxidačné, mali sme defense, kde bol vitamín D, ktorý bežne nedostane. Tak dajte si dobrý nápoj a máte ešte dobrý pocit, že ste si doplnili určitú dávku vitamínov a minerálov. Uh-huh. Reload je môj obľúbený nápoj, keď šoferujem. Takže určite potvrdzujem. Takže kolega prišiel s touto značkou. Čo nasledovalo potom? Išli ste za tými firmami a snažili ste sa dostať napríklad k obchoďakom, ktorým by ste túto značku predali? Alebo ako fungoval ten váš biznis model, keď to takto nazvem? Veľkou výhodou bolo, že Maťo Šandor už mal skúsenosti z veľkého obchodu. Oni ako rodina mali v minulosti malý obchod s potravinami. On už distribuoval do reťazcov steviu ako sladidlo. Takisto pracoval s jedným nemenovaným energy drinkom, ktorý bol samozrejme na prírodnej báze, čiže bola to konkurencia k tým existujúcim. Čiže on už mal skúsenosti v komunikácii s reťazcami, s cenotvorbou a podobne. My sme začali úplne intuitívne, spravili sme si úplný simple business plan, kvázi, bol to len nejaký rozpočet, že čo by sme teda v rámci toho prvého roku chceli, na čo by sme sa chceli zafokusovať. A ja som bol v tom čase ešte zamestnaný, čiže on asi vkladal trošku viac toho fyzického úsilia do toho. Ja som sa skôr fokusoval, aby sme nasetapovali nejaké procesy vo firme, ako by tá firma mala vyzerať. A navštevovali sme pravidelne klientov, väčšinou svojich známych, ktorý mal nejaké bistro, nejakú kaviareň. V tom čase to samozrejme ešte nebolo v takomto rozsahu. Ako vidíte dneska, že na každom rohu máte nejaké zdravé bistro, zdravú kaviareň alebo zdravé potraviny. V tom čase to bolo veľmi náročné, čiže ak hovoríte, každý tu bol sponzorovaný alebo teda podporovaný nejakou veľkou nadnárodnou značkou nápojov, čiže či už mali rôzne chladničky a podobne. Tam sme sa stretávali s rôznymi argumentami, že vieš čo, ale ja už spolupracujem s touto značkou. Áno, ale skúsme dať tomu zákazníkovi proste na výber.
keď ten zákazník sem príde, nech nemá len jednu značku na výber. Skúsme mu dať proste niečo zdravšie, niečo, čo sa mu zapáči. A takto sme postupne zháňali jedného, dvoch, troch klientov. A veľká výhoda naozaj, Vitamin, teraz to spätne vidím a vždy ma o tom presvedčal ten exportný riaditeľ z Vitamin Wellu, je, že tá konverzia tých náštev, ktoré urobíte predajných na naozaj úspešné, je obrovská s týmito značkami. Viete, to sú proste také tie veľmi obľúbené značky, už dnes v Európe sú na 35 trhoch a tí ľudia proste tú značku poznajú. Náš obchodný zástupca, keď niekde príde, tak nestretne sa s tým, že o, čo ste mi to donesli, že vyzerá to hrozne, chutí to hrozne. Tie produkty aj chutia, aj vyzerajú, čiže tam je obrovská výhoda v tom. A áno, keď už to v tom čase niekto zbadal a pozrel na tú fľašu na tom stole, tak si povedal, že fíha, že to vyzerá to proste trošku inak. Vyzerá to ako možno nejaký lekárničný produkt. Aj tá fľaša, aj ten dizajn vlastne, k tomu sa možno dostane bol. Tak aj nadizajnovaný, aby pôsobil zdravo. Mm-hmm. Zdravšie a inak. Musel sa úplne odlíšiť. Žiadne fluorescentné farby a podobne tam nenájdete. Mm-hmm. Takže išli ste na začiatku cez také malé obchodíky. Ako ste sa dostali potom k tým veľkým hráčom? Pumpy, Jeme alebo nejaké také veľké reťazce? Toto bolo v réžii pána Šándora. Ako som spomínal, on už mal s nimi skúsenosti, čiže postupne sme oslovovali tieto veľké reťazce. Samozrejme sme si ich zoradili podľa potenciálu a ako som aj predtým už spomenul, ten reťazec naozaj od vás vyžaduje, aby ste už boli prezent niekde v horeke, aby vás ľudia poznali z barov, z fitiek. Oni neradi zaradiujú úplne nové produkty ako nejaká skúška na trhu, že vieš čo, mám tu nový produkt, dojdete možno, ja neviem, dobili, že prosím vás, že viete, čo mám perfektný produkt, môžete ich presvedčať, koľko chcete, ale samozrejme vedia si tie reťazce rôzne dáta vyťahnuť z rôznych spoločností, ktoré tieto dáta predávajú a zistia, že sa vlastne nikde nepredávate, tak takýto riskantný krok určite žiadny reťazec neurobí. Takže museli sme začať od spodu, museli sme tú pyramídu budovať proste od základov, ale postupne sme sa dostávali do jedného reťazcu, do druhého, chodili sme na stretnutia, rozprávali sme príbeh tých značiek a v tom reťazci, viete, tam ste vždy odkázaní na toho takzvaného kategórii manažera. Každú tú kategóriu, či už je to nápoj, či už je to tyčinka, či už je to snack, či už je to zdravá línia, má na starosti iný človek vo väčšine, z mojej skúsenosti. A musíte tých predajcov presvedčiť, teda nákupcov. On vám povie, že ja ale viete čo, ja pijem iba vodu obyčajnú, ja nepijem sladené nápoje a treba ich naozaj decentne a diplomaticky presvedčiť o tom, že je to v prospech ich zákazníkov, že im prinášate niečo unikátne, zarobí na tom aj ten reťazec, aj ten zákazník má z toho dobrý pocit, že tú značku si pekne nájde, či už na tej čerpacej stanici alebo v tom reťazci, čiže musíte spolupracovať s tými nákupcami a určite ich musíte presvedčiť inak. Nemáte šancu. A je to hlavne o takej predajnej psychológii, alebo aj tí nákupcovia si pozerajú nejaké, povedzme, že štatistiky, dáta, čo ste vraveli, tých predajností, alebo takto, podľa čoho sa oni rozhodujú, že ktoré produkty potom zaradia a ktoré nie? Tak toto by som aj ja rád vedel. Zjednodušilo by nám to určite mnoho práce, ale dobre sa pýtate. Veľakrát dostaneme hneď naspäť e-mail, keď pošleme nejakú produktovú prezentáciu, že prosím vás, kde sa momentálne predávate a dajte nám, že top 3 scoring pri chute napríklad. Chcú už vedieť konkrétne dáta a potom sa určite rozhodujú raz aj toho, či majú voľné miesto v tom plánograme, čo je vlastne rozmiestnenie produktov na regáloch, pretože to sa neotvára každý mesiac. Veď oni si to tam nastavia možno na rok, na pol roka, povedia si, kedy sú zalistovacie komisie, vyselektujú si brandy, ktoré sa možno nepredávajú a tie sú ochotní nahradiť. Čiže vy, keď prijete s niečím, môže to byť zlatá tehlička, ale keď oni už tam majú 10 zlatých tehličiek, tak 11 vám tam ťažko zoberú. Tak niekedy je, ale niekedy je to určite aj o kvalite toho produktu a dnes majú tí nákupcovia mnoho resursov, kde si oni vedia, či už vedeli navštevovať rôzne veľtrhy, so zdravými produktami, alebo máte internet, dnes si vedia, vygooglite značky, zistia, na koľkých trhoch sú, ale určite to aj na vás. Musíte mať nejaké predajné skills a vedieť pekne s nimi komunikovať, aby ste naozaj našli nejakú cestu. Uh-huh. A
cena je určite potom pre nich veľmi dôležitá. Lebo v tom 2013, keď ste začínali, predpokladám, že to bola možno jediná takáto vitaminová voda, čo oni predávali, ale teraz už je veľká konkurencia. Mi príde, že trh s tými vitaminovými vodami sa roztrhol. Viem, že aj, myslím, že Jager má nejakú, viem, že aj niektorí športovci majú, akože fakt je toho veľa. Tak nebojte sa, že vám povie napríklad ten človek, že ten nakupujúci, že dohodli sme sa s inou firmou, inou značkou a vás už tu teraz nechceme a už ďakujeme za spoluprácu. Funguje to aj takto? Určite tak funguje. V tom čase vlastne náš známy vytvoril jeden brand slovenskej vitaminovej vody pre ženy, nechcem menovať. Takže my už sme mali tú konkurenciu od začiatku. Uh-huh. Ale ako sa hovorí, tie zákonitosti trhu vlastne tie nepustia. Proste zákazník sa vždy rozhodne. A aj v tom reťazci tiež nechce vystaviť iba jednu vitaminovú vodu alebo vitaminový nápoj. My to voláme voda je voda. Uh-huh. A má tam vždy určite nejaké alternatívy. Ale ku koncu roka máte nejaké ročné sedenia, kde si prehodnotíte vaše predajné výsledky aj versus konkurencia a zistíte, že sa možno lepšie predávate vo väčšine prípadov ako konkurencia, tak ak už budú nahradzovať, tak vždy budú nahradzovať ten slabší článok. Ale stalo sa to už aj nám, že zredukujú možno miesta na regály pre naše nápoje, pretože tam máme napríklad 4 alebo 6 miest a chcú umiestniť nejakú novú, povedia si, viete čo, tieto dve sa vám najslabšie predávajú, vyskúšame novú na pol roka, uvidíme a potom sa rozhodneme. Čiže konkurencia určite je a je to dobré. Je to dobré, aj ten zákazník, nie každý chce dať za nápoj 1,99, niekto chce dať 1,40, každý máme svoju hranicu, kde si to vieme kúpiť. Preto hovorím, je dôležitá tá stratégia umiestňovania produktov. Nechcete byť na každom rohu, kde vám nechodí vaša cieľová skupina, naopak chcete byť v tých top prevádzkach, kam vaša cieľovka chodí a chcete tam byť výborne viditeľný. To je ďalšia vec, pokiaľ sa chcete dobre predávať. A môžete mať najlepší nápoj na svete, keď vás niekto dá niekde na bottom shelf, že vás tam nikto v živote nenájde, tak akorát tak zakopne nohu o váš produkt, tak potom ťažko sa ide predať. Čiže tam je potom naozaj aj veľmi, veľmi dôležitá súčinnosť nás ako firmy s tými kategórii manažermi, aby nám dali aj dobré umiestnenie v regáli. No to som sa chcel opýtať, že či vôbec vy to viete ovplyvniť. Viete napríklad si nejako, že priplatiť to dobré miesto, prípadne sa fakt s ním dohodnúť s tým manažerom na nejaké časové obdobie, vyskúšame to a potom to vyhodnotíme? Sú rôzne formy podpory predaja. Jednou z týchto fóriem je aj extra umiestnenie, alebo sa to volá, že druhotné vystavenie, kde si viete zaplatiť paletové miesta alebo nejaké stojany. My sme za tých 8 rokov vyskúšali toľko fóriem a áno, veľakrát sa vám to vyplatí. Samozrejme, čím viac ten zákazník vidí váš produkt v tom obchode, tým viac mu ten mozog hovorí, že vieš čo, kúp si to, vyskúšaj to. Čiže je to dôležité, dá sa to zaplatiť. Ale dnes už má veľa reťazcov už aj také fixné to dizajn rozmiestnenie tej predajne a neradi si dávajú nejaké papierové stojany. Viete, to sme videli v minulosti, že ste išli a ste zakopávali o všetké papierové stojany na rohov regálov, ale dnes sa snažia už aj tie prevádzky byť tak viac uhladené, štandardizované. Viete, keď vám teraz dojete na OMF-ku, tak nemáte na každom rohu nejaký papierový stojan. Ten layout je daný, možno aj z centrály a ťažko sa to mení. Ale sú rôzne aktivácie, kde viete vlastne dať ten produkt viac na oči pre zákazníka. Či už je to pri pokladni, alebo sú také rôzne formy letných akcií, kde sú všetky nápoje lepšie vystavené, lebo cez leto viac si ľudia majú potrebu piť nápoje, takže aby to mali viac na oči. A týmto sa tá podpora predaja značne zvyšuje. Vy máte teraz tých značiek viac. Chcem sa opýtať, máte pri všetkých značkách exkluzivitu? To znamená, že vy ste exkluzívny distribútor do týchto predajných miest? Máme už ich viac tými rokmi. Na začiatku, keď sme začali spolupráca s Vitaminwell, sme chceli robiť iba s touto značkou. My sme sa dokonca chceli volať, že Vitaminwell Slovakia SRO. Ale vtedy mi ten partner zo Švédska tak poradil, že vieš čo,
chalani, nevolajte sa takto, pretože v budúcnosti sa vám môže stať a to bude aj dobre pre vás a to aj chcete, aby ste mali v tom portfóliu viac značiek. Aby vás proste vedel ten človek zaradiť a neplietol si vás len s vitamin velom, ale áno, častokrát ľudia, a vy ste vitamin vel. A to je pekné, to sa nám páči, že vedia nás zaradiť, ale naša spoločnosť je premium brands a tak sme sa snažili aj tie značky priadovať do portfólia. Čiže druhou značkou bola vlastne značka Noko, čo sú vlastne funkčné nápoje obohateného BCA v plechovkách, veľmi obľúbené vo fitness komunite, v zahraničí napríklad u rôznych hráčov e-hier a podobne, čiže je tam strašne veľa kofeínu, máte BCAčka, čiže vás to pekne vie nakopnúť. Ďalšou značkou bola značka Barbells, tu zákazníci poznajú možno hlavne vďaka tyčinkám. Sú to proteínové tyčinky, naozaj exkluzívny dizajn, výborná chuť, veľmi obľúbené. Táto značka vyrábala predtým aj pudingy, máme milkshakey a my sme postupne začali pozerať aj na to, že aké značky by sa aj hodili do tohto portfólia, možno od iných výrobcov, ale stále na tej báze exkluzivity. Tak sme sa dohodli s firmou Frouche. To sú podľa mňa absolútne najpremiovejšie smutička na trhu. Sú v skle, 50% ovocia pochádza z Fairtradu. Čiže pozeráme sa aj na to, na tú možno nejakú spoločenskú zodpovednosť tých firiem, ako oni vystupujú. Aby to bola firma, ktorá naozaj aj my sa ňou vieme prezentovať. A tak sme si vybrali aj značku Powerlogy. Ja som Dušana Prichtu sledoval niekoľko mesiacov, možno viac ako rok. A tak som si začal kúpovať jeho produkty a sa mi to zapáčilo. Nikde som to nevidel v žiadnom obchode, že skúsim mu napísať. A tak nejako sme sa spojili a trvalo to zhruba pol roka, než sme sa dohodli na distribúcii a chceli sme tie značke zviditeľniť, ten branding vlastne naozaj v tej horeke a v tých obchodoch. Momentálne je veľmi obľúbená v bioobchodoch. Tam Dušan vlastne, on nemá svoju distribúciu, čiže oni nemajú tieto značky čas behať tu po Slovensku svojimi autami a predávať tým, že my máme obchodných zástupcov v každom regióne, tak máme dosah aj v podstate do posledného kúta Slovenska, vieme osloviť každého potenciálneho klienta. Čiže takto sme si postupne zaraďovali tie značky a v pipeline máme samozrejme ďalšie s prihľadnutím na možno už tú environmentálny aspekt. Dnes veľa ľudí naozaj reflektuje na to, aby tie produkty boli viac zelené, aby ste boli ohľaduplní voči životnému prostrediu a podobne. Čiže chystáme nové brandy, zaradiť nové značky a tak, aby sme aj my nejakú pridanú hodnotu tomu biznisu dali. Nielen, že teda dobre ideme robiť zisk, ale aby boli aj ten zákazníci spokojní, že kúpim si niečo, čo vlastne možno neznehodnocuje životné prostredie toľko a podobne. No a kto hľadá potom tie značky? Vy to hľadáte, alebo chodíte značky aj sami ku vám, že vás sami oslovia? Tak, tú prvú časť by som zodpovedal, že ja nemám sám Instagramový účet. A tým, že mám rodinu, tak som si povedal, že samozrejme mám v telefóne naše brandy, viem si pozrieť našu aktivitu a veci, ale skôr sa tomu venuje môj kolega. Tým, že veľa browzuje a pozerá. On má Instagram, veci. Hej? No, on má, a odkedy vlastne má Instagram, tam našiel vlastne značku Vitamin Well. Takže je mu to tak, on má na to taký cit väčší, ale dnes už veľakrát, poviem na týždennej báze, nám príde mail od nejakého výrobcu európskeho, alebo amerického, alebo ázijského, alebo to už je úplne jedno. Niekedy irrelevantné, ale niekedy sú to také krásne značky, pošlu prezentáciu, povedia, videli sme, našli sme váš web, vidíme, že pracujete s týmito značkami Vitamin Well, Barbells, proste chceli by sme, aby ste aj našu značku reprezentovali na trhu, takže prídu aj sami. Ale problém niekedy s týmito výrobcami je, že by chceli, aby sme nich nakúpili hneď kamión výrobkov, len to tu predali bez nejakej podpory. A tak sa tá značka budovať proste nedá. Čiže vyberáme si citlivo tie značky, výrobca vás musí tu podporovať na trhu. Ako marketingovo? Tak. Marketingovo, my už máme nastavené budžety s týmito výrobcami a pokiaľ títo výrobca nechcú, tak nebudeme tú značku distribuovať na Slovensku, pretože
my sme tiež distribučná spoločnosť a nemôžete tu teraz dávať 20-30% svojej marže na nejaké aktivity ako marketing. Oni potom sú, samozrejme chcú vyššie predaje, stále vyššie, ale dosahovať sa to tým, iba že vy si tu znižujete svoju maržu a pritom stále budujete značku niekomu inému. Čiže chceme, aby to bolo vzájomné. Chceme, aby sa aj oni podielali určitou časťou na budovaní tej značky na Slovensku. Pretože na konci dňa aj oni z toho benefitujú. Viackrát ste spomenuli horeku, ja teda iba upresním, čo to presne je. Myslím, že to je hotelierstvo, reštaurácia, kaviárne, je to tak? Presne tak. Takže vlastne to je ten segment, ktorý vy ste začínali s tými značkami predtým, ako ste išli do retailu. Áno, a to je veľmi špecifické pre nás, pretože že väčšinou hotely, reštaurácie, kaviárne chcú produkty v skle a podobne. Čiže, ale my do tejto horeky radíme aj dnes už aj bistrá. Našimi klientami sú korporátne kantíny, napríklad obrovské firmy na východnom Slovensku, alebo aj tu v Bratislave. Dneska je veľa business center a veľa firiem má svoju korporátnu kantínu. Čiže toto sú naši klienti a tie zaraďujeme takisto do toho horeka segmentu. Čiže. Ale v rámci hotelov, tam sme boli úspešní skôr vo wellness centrách alebo nejakom športovisku. Proste my sa to snažíme umiestniť tam, kde to ten človek bude hľadať. A darmo sa dostanete na hotel a budete tam v hotelovom bare s tyčinkami alebo so 4 fľašky vitamín veľu, keď človek si tam ide dať kávu a dá si ju buď, ja neviem, s čím, s pivom, s vínom, alebo potom iné veci sa proste pijú v tých hotelových baroch. Takže hľadáte na tých hoteloch aj v tých prevádzkach miesta, kam ten váš zákazník by išiel si kúpiť tú vašu vodu. Alebo ten váš produkt. A čo je ťažšie pre vás? Nájsť tie značky, tie super produkty, alebo nájsť skôr tých distribútorov? Ako distribútorov myslíte? Ako ten kanál predajný? Ten kanál, áno. No dnes už vidíme, že je veľmi ťažké priniesť nejakú novú značku a umiestniť ju do nejakého reťazca. Lebo tá situácia tých 8 rokov sa tak zmenila, že viete, dneska ten trh je už tak otvorený všetkému, že sem a takých firiem, ako sme my, ak som spomínal aj v tom telefonáte, že myslím si, že je veľmi veľa malých distribučných spoločností, ktoré každý deň nosia nové brandy, o ktorých ani neviete, ale stále si nájdu distribučný kanál. Preto hovorím, je dôležité začať tú značku budovať zo spodu. Čiže bežní zákazníci, obchodíky, bistrá, zatargetovať si to tam, kde tí vaši zákazníci chodia, ale to už v spolupráci s marketingovým oddelení musíte urobiť, ale je veľmi ťažké sa dneska dostať do reťazcu. Tým, ako som spomínal, že ten plánogram sa mení nie veľmi pravidelne, alebo ak tak, tak možno na nejaké pôročnej, ročnej báze. Dneska ani nám nechcú rozšíriť to portfólio. Čiže máme my výhodu v rámci našich značiek, že tí výrobcovia vyvíjajú stále nové príchuťe, ako ste si už všimli, napríklad ten Reload dnes už nenájdete. Vitamin Well Defense, Vitamin Well Everyday. My sme priniesli 5-6 nových príchutí do toho portfólia. Nové produktové línie. Na to ešte možno dobre reagujú, že máme produktovú líniu bez cukru. Bám, dobre, tu by som vedela nájsť, lebo sú to plechovky jedno s druhým. Ale je veľmi ťažké sa dostať priamo do reťazca. Pokiaľ nie ste samozrejme taký veľká distribučka s niekoľkoročnými skúsenosťami, ako napríklad Detail Market, Konrad, PF Distribution, Panon Food z Galanty. Čiže to sú už veľké distribučky, ktoré majú dobré vzťahy s reťazcami, majú tam desiatky značiek a tým sa samozrejme ľahšie dostane do toho reťazcu. A napríklad využívame tieto spoločnosti, aby nás distribuovali. V rámci je to v podstate naša konkurencia, ale nejak to tak nevnímame, my s nimi spolupracujeme, aby nás dostali vlastne možno do reťazcov. Pretože my niekedy tiež nemáme takú silu, ten reťazec nie je ochotný vytvárať si každý krát novú zmluvu s novým dodávateľom. Čiže aj tomuto sa asi reťazce a tieto veľkí hráči bránia, aby teraz neprišiel Ferko Mrkvička a tých Ferko Mrkvičkov bude za týždeň 20 a vytvárať 20 nových dodávateľských zmluv. Viete čo, nám distribuje táto distribučná spoločnosť, dohodnite sa s nimi na cene, oni nám potom predstavia svoju dodávateľskú cenu a takto vieme fungovať. Ale hovorím, že je to dnes ťažšie. My v Čechách predávame doplnky stravy superpotravinové mixy Blendea a teraz postupne ideme aj na slovenský trh, tak sa vás chcem opýtať, vy ste vraveli, že je
takto, že bolo by pre nás lepšie pre Blendeu ísť priamo za nejakou distribučnou spoločnosťou a snažiť sa dohodnúť s nimi, ako ísť vlastne obchodík po obchodíku a sám si to riešiť? Tak z mojej skúsenosti, a dnes to vidím na tých slovenských výrobcoch, s ktorými buď spolupracujeme, alebo sme mali nejaké rokovania, nehovorím, že to je chyba, ale častokrát sa stane, že príklad, som výrobca rastlinného mlieka a teraz si poviem, dobre, vyrobím to a chcem to predávať za 3 eurá, aby mi to niekto zaplatil za 3 eurá. Mne to jedno, či to je distribučná spoločnosť alebo reťazec. Prvé, čo spravím s tým mliekom, idem do Jeme, lebo však tam sa to asi predáva, tak sa s nimi dohodnem, výborne idem do Jeme a zrazu zistím, že aha, tak to je asi jediný kanál, kde to viem predať, lebo nikto iný to už nechce. A nemám teraz prostriedky na to, aby som nasetapoval predajný tím, lebo zase platiť 4 obchodných zástupcov, aby vám to niekto rozvážal jedno s druhým, tak idem teraz osloviť nejakú distribučnú spoločnosť. Viete, do distribučnej spoločnosti a teraz im poviete, dobre, ale to je moja cena, je 3 eurá, viete. Ale my im povieme, ale za 3 eurá sa nezmestíme do tej ceny, keď chcete ešte od nás, lebo my budeme medzičlánok, aby sme vás dodávali ešte niekde inde. Čo tým chcem povedať je, že pri tej cenotvorbe asi nemyslia tí výrobcovia na to, že raz možno toho distribútora budú potrebovať. Uh-huh. Čiže keď už sa rozhodnete, že si to budete robiť sami, áno, ušetríte na tom, čo dáte tomu distribútorovi, ale vznikne vám brutálne vysoký náklad na tú samotnú fyzickú distribúciu. Potrebujete nejaký sklad, potrebujete nejaké auto, potrebujete nejakého skladníka, vodiča, potrebujete niekoho, kto vám to bude predávať a to už sú obrovské náklady. Uh-huh. Čiže toto je tá vec, že nie, že či ten distribútor áno, nie, dá sa to robiť aj tak, určite obidvomi spôsobmi veľmi dobre. Skôr by som sa fokusoval na to, aby ste, keď už sa rozhodnete pre distribútora, aby ste si našli distribútora vhodného, taký, ktorý sa v tej kategórii, v tom segmente hýbe, ktorý to pozná, ktorý vás bude vedieť umiestniť. Čiže potom, ktorý má podobné značky, hej už. Presne tak. Vy toho produktu chcete predať čo najviac samozrejme na Slovensku, tak takého distribútora si musíte nájsť. Niekto, kto má s nejakými doplnkami stravy skúsenosti, kto by si to vedel predstaviť vo svojom portfóliu a tak ďalej a tak ďalej. Uh-huh. Takže u vás to funguje tak, že všetky tie vaše značky vám pošlu palety ku vám do skladu a vy ich potom distribuujete po Slovensku či aj po Českej republike alebo iba Slovensku mať? Máme zatiaľ len Slovensku republiku. Uh-huh. Boli samozrejme pokusy alebo návrhy zo strany výrobcu, aby sme vyskúšali teda aj distribuovať v Čechách, ale sme zistili, je to úplne iný trh. A netrúfali sme si minulý rok na to, takže v Čechách sú iní distribútori na tieto brandy, našli si tam nových distribútorov. Myslím, že sme urobili aj dobre, pretože nebola vhodná doba. Chceli sme to skôr trochu doladiť na Slovensku. A zjednodušenie áno, oni nám dodajú palety. Ako to však v dnešnej dobe funguje, je, že vy musíte dávať záväzné objednávky napríklad niekoľko mesiacov dopredu. To, že robíte prognózy na kvartálnej báze plus minus 30% záväzne, to je jedna vec. Potom spravíte objednávku, tu robíte na základe ročného obdobia, predajú z minulého roka, z minulých období, z minulého kvartála a podobne. Naobjednávate si veci a tie vám postupne chodia. Musíte si nájsť nejakú špedičku, ktorá vám to vlastne dovezie. My spolupracujeme s dvomi od začiatku. Napríklad to bola jedna, ale vlastne náš dobrý kontakt z tej jednej odišiel do konkurenčnej firmy, ale my ich využívame na rôzne iné krajiny. Takže každý mesiac príde niekoľko kamiónov do našich skladov. My tie produkty uskladňujeme. Samozrejme kontrolujeme expiračné doby podobne a z našich skladov si ich našimi vlastnými autami distribuujeme. A čo sa týka toho biznis modelu vášho, zarábate vy vlastne ako obchodníci, že kúpite za určitú cenu a predáte za inú cenu, alebo máte tam aj nejaké iné zdroje príjmov, napríklad nejaké, že vám dajú bonus za obrad alebo niečo podobné? To nie. Zarábame len naozaj na tom, že nakúpime a s určitou maržou to predáme. Samozrejme, že tá je tlačená rokmi dole od reťazcov, pretože tí chcú tie ceny znižovať. Ale vy v tej marže už musíte mať všetky tieto marketingové náklady v rámci reťazcov a všetky tie akcie, čo chcete robiť zakomponované, čiže
Tam je tiež dôležitá cenotvorba, že musíte myslieť naozaj na všetky aspekty tej ceny. Tá všetko, čo sa preniesie do nákladu, do vlastne distribúcie toho produktu k tomu reťazcu, všetky náklady, čo sa vám premietnú do tej ceny. Čiže keď si poviete, že budem to predávať reťazcu za 1,50 €, ale potom zistíte, že ježiš, ale však na ten jeden výrobok ma stojí ďalších 30 centov, hento, tamto a bonusy za ich uskladnenie a za transport, tak zistíte, že vlastne ste na nule, tak to by nebolo moc dobré. A pán Šandor, on má naozaj, akože mal niekoľko ročnej skúsenosti s touto prácou, čiže to bola veľká výhoda. Čiže neviem, či by som ja sám vedel tie ceny takto dobre nastaviť. Takže on mal to know-how a vy ste možno boli skôr na ten biznis, na tú stratégiu. Áno, je veľa vecí, ktoré robíme spoločne, kde naozaj na dôležitých strategických veciach sa musíme vždy zhodnúť. Ja skôr komunikujem s tým zahraničím, keďže som väčšinu svojho života strávil v zahraničí. S týmto mám veľkú skúsenosť. Tiež som sa snažil tie procesy v tej firme ponastavať z tých mojich skúseností v korporáciách, také tie personálne veci. On skôr rieši tú operatívu. Ale myslím, že sa veľmi dobre doplňame. Aký ste veľký teraz? Aký máte veľký tým? Máme 12 ľudí momentálne. Tým, že ten office base sme my dvaja, máme veľmi šikovného marketingového riaditeľa Lukáša Kendru, ktorý nám vlastne radí celú komunikáciu, setupuje ambasádorské týmy, tam sme sa nedostali, a tak viac taká marketingová vec. A robí celú komunikáciu na sociálnych sieťach, potom máme 4 obchodných zástupcov, sme si pekne rozdelili regióny Slovenska, a máme sales direktora, máme dve slečny, ktoré nám dávajú labels, lepky na produkty, ktoré treba dolepiť. Väčšinou sa snažíme, aby sme mali slovenské etikety teda. A máme ďalších troch ľudí, ktorí nám zavážajú tovar a teda vedú celé skladu. Takže ako počúvam, tak dosť veľa nákladov musí v tej cene vlastne byť zahrnutých. Presne tak. A viete, že niekedy ja možno nemá každý takú znalosť a nevie si to tak hneď dať dokopy. A keď sme teda začínali, ja som sa snažil rozdeliť ten produkt, hovorím, že treba v tom produkte mať zahrnuté každý jeden náklad, len keď začínate, veľmi ťažko sa vám to stanovuje. Neviete, aké marketingové náklady vám vzniknú v tom ďalšom roku alebo v tej prebiehajúcej existencii tej firmy. Či budete musieť znižovať cenu toho produktu. Není to také fixné. Je to veľmi variabilné a musíte sa prispôsobovať. A pokiaľ to nie je tajné, koľko si vy ako distribútor beriete vlastne percent? Takto. Každý distribútor si berie inak tie percenta. Záleží, či robíte tú fyzickú distribúciu ako my, čiže my nakúpime tovar, uskladníme, my ho predáme. Alebo robíte technickú, že len vám to ďalší distribútor zavezie na váš nejaký sklad, pretože sú firmy, ktoré majú sklady napríklad 3-4 častiach Slovenska a vy to potom len porozvážate a nemusíte sa trápiť s tým, že budete mať svojich obchodných zástupcov, len to predávať, čiže tie marže sú nastavené. Ja by som to povedal, takže je tá marža zatiaľ dostatočná na to, aby sme vedeli fungovať a vykrývať si tie náklady. My sa dnes už snažíme byť viac konkurencieschopní aj cenou pri niektorých produktoch, čiže pochopiteľne tá marža na tých ďalších produktoch je nižšia. Keby som tie produkty mal nejako zaradiť, tak áno, ten vitamín veľ sme nastavili tak, ako je a stále tá marža funguje, ale už nie s reťazcami. Na tom zarábate úplne najmenej, ale predávate tam samozrejme najviac. Ten pomer je možno 70% na 30%, 30% vám predávajú obchodní zástupcovia a boli by ste radi, keby 70% predali, že tam máte možno asi väčšiu maržu. Ale z toho celého, myslím, že z toho distribučného reťazca, ako je výrobca, ako sme my, možno ako je ten konečný predajca, ten obchod alebo tá prevádzka, určite nie sme ten, čo zarába z toho reťazca najviac. Aby som bol tak viac diplomatický. Povedal by som, že asi aj najmenej. Z toho reťazca my si odkúsneme. Preto sa stane niekedy, že nám zákazníci povedia, že vy ste jaký drahý. No, sme drahí, ale treba si uvedomiť, že kto to spravil také drahé na tom pulte. A to teraz ja tiež neviním ten reťazec, pretože on má tiež svoje náklady a proste všetky tie náklady plus ten zisk sa zobrazí v tej cene na pulte. S tým nevieme nič urobiť. A ako si vy vlastne zvyšujete maržu? Keď predávate viac tých produktov, máte väčšie objemy, máte aj nižšiu cenu potom od toho výrobcu? Alebo tá marža je fixná? Tá marža je fixná. Dokonca
nám sa, teraz sme to akorát prehodnocovali počas tejto koronakrízy, ak to tak môžem nazvať, že my sme vlastne za 8 rokov nikdy nezvýšili cenu napríklad nápoja Vitamin Well. 8 rokov. 8 rokov. Ale tak asi ale viete, že za 8 rokov sa vám zvýšila cena práce, no, zvýšili sa vám náklady na pohonné hmoty. Inflácia. Trošku, presne tak, trošku rozširujete aj tú firmu. A tak sme sa vedeli, že či by sme to nemali proste zvýšiť. My sme to nezvýšili. Pritom výrobca nám už dvakrát zvýšil cenu nápoja, ale stále sme ostali. Áno, mali sme tam maržu, s ktorou sme ešte stále boli spokojní, ale k tomuto kroku sme ešte neprišli. Dokonca zvýhodňujeme niektoré prevádzky, či už im robíme nejaké akcie v rámci toho, že či si viac objednajú to, myslím, že množstevné výhody a tak. Čiže neradi chodíme do zľav, ale takto, ale tú cenu sme zatiaľ nezvyšovali. No a my si tú maržu inako nejme navýšiť, ani nie maržu. My musíme proste viac predať, aby sme dokázali viac nakúpiť a viac zisku vytvoriť. To je celá veda. A teda výrobca vám zvýšil cenu a vy ste zostali s rovnakou cenou, hej? Ostali sme rovnako s cenou a pritom nám znižovali ceny reťazce. Uh-huh. Čiže si zoberte, že výrobca vám zvýši cenu, vy si necháte rovnako, ešte reťazce vás zmáčknú tam, kde najviac predávate. Tam vám ešte okreše tú maržu, ale hovorím, že netreba byť greedy, jak sa povie po anglicky, netreba byť nenažraný v tomto. My hľadáme skôr tú cestu rozširovania portfólia a stať sa zaujímavejšou a väčšou firmou a možno takou, že akceptovateľnou. Tako, že ju tí zákazníci budú rozpoznávať a rozpoznávať naše výrobky. Budeme im prinášať nejaké nové cool výrobky, ktoré z ktorých budú benefitovať oni. Čiže my ideme skôr touto cestou. Čím viac tých výrobkov zaradíte do portfólia, tá marža tam potom nehrá až takú úlohu. A vy tú svoju značku niekde na tom výrobku komunikujete? Alebo cez čo by si to tí zákazníci mali spájať vlastne Premium Brands Vitamin Well? Keď prišiel pán Kendra k nám do firmy minulý rok, tak na toto som sa práve zameral aj s kolegom a povedali sme si, že chalani, už je čas, aby nás nevnímali ako Vitamin Well. Poďme proste komunikovať Premium Brands, čiže logicky vytvoríte si profily na LinkedIn, na Facebooku, na Instagrame, keď boli nejaké novinky, sme to komunikovali a toto je zatiaľ tá cesta. Zatiaľ komunikujeme, aké značky prinášame, čo prinášame, ale väčšina tej komunikácie sa robí v rámci tých jednotlivých brandov. Hej? Ale chceli by sme, aby nás ľudia poznali ako Premium Brands. Viete, dneska tu máte, ja neviem, nejakú značku, zajtra tu byť nemusí, ale tá firma, bol by som rád, keby tu bola aj zajtra a treba sa o to trochu starať. Možno toto niekedy ľudia zabúdajú na to, ale to zase je taká marketingová vec, že musíte komunikovať aj značku tej firmy. Tým, že nie sme výrobca určitého produktu, určitého brandu, musíme sa o tú firmu aj patrične starať a nezabúdať na to. Uh-huh, určite. Vy ste to rozbiehali v roku 2013. Vtedy ste mali obrat 40 000 eur, a pričom ten obrat vám rástol z roka na rok, každý rok. V roku 2019 ste mali obrat 2,7 milióna eur, mali ste aj pekný zisk. Chcem sa opýtať, že aká je tá stratégia rastu? Že či je tá stratégia, že pridávať viac produktov do portfólia, alebo viac predávať s tými súčasnými, alebo pridávať napríklad tých distribučných partnerov a viac rozširovať vlastne tú sieť? Tu sú dva také aspekty. Prvý, do čoho vás tlačí výrobca, že s výrobcom každej značky si nastavíme budžety, nastavíme si každoročné plány, čiže on vás takisto tlačí nebyť nejaký defenzívny, ale aby ste rastli na tej značke. Z toho naturálne vyprodukujete samozrejme aj väčšie tržby. A ako dosiahneme ten rast? Tým, ako ste povedali na konci, že musíme si rozširovať portfólio našich zákazníkov, či už je to existujúce portfólio v reťazcoch, alebo sú to noví zákazníci, alebo čo je najdôležitejšie, starať sa o tých existujúcich. Čiže toto je ruka v ruke. My si neplánujeme teraz, že budúci rok chce mať 5 miliónov. Viete, tržby, to je strašne relatívna záležitosť, lebo ako sme sa teraz bavíme sa tu o marži. Čiže keď vám niekto katne tú maržu dole o 10%, tak môžete zvyšovať tú tržbu, koľko chcete, keď vás to upokojí, že teraz spravil som 10 miliónov a môžete otvoriť šampanské, tak to je super. My sme takisto fungovali, že raz by sme chceli predať 100 000 vôd. To bol náš prvý taký cieľ.
tak sme ich predali a že je super. Ale potom už nebolo 100 tisíc. Potom už bolo milión. Jasné. Ale konečne sme sa k tomu dostali minulý rok a boli sme akože nesmierne šťastní, ale už nás to tak nenaplňalo. Viete, že aké goals si chcete stále dávať, že aké ciele. Viete, toto je, že sky is the high, viete, že sky is the limit a takéto veci. Toto, ja už na takéto veci moc nereagujem. Uh-huh. Čiže skôr to robiť udržateľne a snažím sa to robiť aj s tým výrobcom. Robme veci udržateľne, ale nie je to tá udržateľnosť, nie je to tá udržateľnosť ako možno pri nejakých povedal, ale robme veci proste normálne, aby sme tu vedeli fungovať zajtra, aby sme si dovolili zamestnávať tých ľudí, aby sme vedeli tie produkty stále prinášať, aby si nás tu netlačil do odberu, dostaneme sa nejaké platobné neschopnosti, keď sa to nepredá, aby sme tu my nevystupovali ako nejakí pušeri, že poďme nové značky do listu. A to sa tak robilo možno v minulosti, že chceli ste byť najväčší a zožrať celý vlastne s prepáčením, celý ten regál, ale dneska chcete prinášať kvalitu a musíte mysleť na to, že tu chcete byť aj za 2, za 3, za 5 rokov. Čiže ja by som to asi takto zhrnul. Čiže my sa nehrnieme do tých tržieb. A áno, tie tržby kontinuálne rásli práve tým, že sme sa zafokusovali, na ktorom brande chceme rásť, kde to chceme predávať a tým, že stále sme si pekne pridávali nové značky. Áno, 2015 pribudol Noko, 16 pribudol Barbells a postupne to pribudol Fruš, teraz pribudol Powerlogy, čo také nešťastné obdobie akurát tento rok v rámci toho, že väčšina tých prevádzok bohužiaľ je zavretých už skoro pol roka v rámci roku 2020 kvôli tým opatreniam, ale verím, že aj z Powerlogy budeme úspešní. Verím tomu a hovorím, že není sme my vo firme taký, že teraz, lebo viete, firm je x tisíc firm, ktoré majú väčšiu tržbu ako vy. Takže toto není nejaké meradlo pre nás. A podľa čoho napríklad potom určujete ten úspech napríklad toho Powerlogy? Úspech Powerlogy, samotný úspech asi určuje Dušan Plichta. To musím naozaj že zagratulovať, lebo on sa fokusuje na e-commerce, na edukáciu, má svoj blog, robí svoje podcasty, robí to veľmi dobre, našiel si svoju cieľovku, išiel si tvrdo za tým, že naozaj zmeníte stravovacie návyky u ľudí, trošku sa zafokusovať aj na iné tie aspekty toho stravovania a byť trochu iný. Čiže on určite úspech tej značky. Ja by som si to nedovolil za nás nejako si privlastňovať, ale úspech tej distribúcie. Tak som myslel, no. Áno, úspech tej distribúcie, určite aj on očakáva od nás, že dostaneme tú značku bližšie k zákazníkom na čerpacie stanice, do DM-ky. Áno, podarili sa nám nejaké čiastkové úspechy. Napríklad máte reťazec, alebo taký krásny retail reťazec Fajné na východnom Slovensku. Mm-hmm. Má tam zalistované takmer celé portfólio, ktoré sme do veľkého obchodu vyselektovali, lebo my ako veľký obchod nerobíme so všetkými jeho produktami. Lebo keď to veľký obchod, tak sa to má robiť vo veľkom vraj a malo by to byť tak, ale vyselektovali sme si možno 8-10 produktov. Tých najviac predávaných alebo? Spolu s Dušanom nebolo to najviac predávaných, ale také, ktoré by nám fitlo do toho nášho portfólia, okay. do toho nášho zoznamu tých existujúcich klientov, aj to, kde by sme to chceli potlačiť, tak aby sme to vedeli predávať. No a našli sme tento rok možno 80-90 nových klientov pre značku Powerlogy. Myslím, že to uznávajú aj v samotnom Powerlogy, keď si pozrú, kde vlastne tie produkty sú dostupné, idete do každého bio obchodu, nájdete tam tú značku. Ale tu už je skôr tá konkurencia prítomná. Viete, že pri tých našich produktoch je v pohode, ale keď už má niekto dojsť a kúpiť si natierkové maslo a respektíve to nugatové alebo orieškové masla sa teraz robia a teraz si má kúpiť za 9, za 10 eur, tak vtedy začnete pozerať. Dneska už máte kopec aj dvoch, troch slovenských výrobcov a tam vidíme vlastne ten fight medzi tými značkami a tie obchody tiež nechcú mať tri tie masa, alebo keď má ten obchod u vás nakúpiť tovar každý týždeň za 300 eur a dojde mu tam takýchto podobných 3-5 značiek, tak to je pre ňo obrovská záťaž. Čiže aj samotné tie prevádzky si potom vyberajú, ktorú značku tam chce a nie na základe toho, že možno kvalita, na základe čo je schopný si dovoliť zaplatiť. A naši obchodiaci, teda obchodní zástupcovia sú šikovní, naozaj
počúvali to, dali sme si k tomu veľa meetingov, Dušan došiel k nám do firmy, keď sme tú značku predstavovali celému tímu a urobila sa kopec ochutnávok a ja si myslím, že my sme v rámci tej distribúcie úspešní. Uh-huh. Musím povedať, lebo možno to tak nevyzerá, možno by niekto chcel, ale veď máte potenciál 500 klientov. No my máme aj milión klientov. Viete, my to môžeme predať hocikde. Ale sú nejaké zákonitosti, koľko návštev viete denne urobiť, akú máte prioritu tých návštev, ktorý produkt je pre vás priorita 1-2. Nehovorím, že Powerlogy je na poslednom mieste. Alebo keď tie prevádzky sú zatvorené, kam ten obchodiak má ísť, keď my nemôžeme robiť e-commerce. My nemáme vlastný e-shop, máme len rozvozovú sekciu, čo nás donútila táto doba. A na e-shope budeme určite pracovať v najbližšej dobe, ale čiže my nevieme potom vytvárať nejaký ďalší distribučný kanál v rámci toho produktu. Ale myslím si, že ten úspech je daný tým, že máme nových klientov, pribúdajú nám noví klienti, dokonca nám píšu sami klienti. S Powerlogy máme dohodu vlastne, že každý takýto veľkoobchodný dopyt ide rovno na nás. Uh-huh. Takže to je perfektné. A dokážeme to pokryť a dokážeme to tým ľuďom včas dodať. Uh-huh. A to je takisto, keď sme začínali, nechce si mi distribučka, že dojde obchodiak a zoberie a za 2 týždne vám doneseme tovar. My chceme byť next day. A to sme aj boli v rámci Bratislavy. Ale v rámci toho Slovenska sa to už dnes ťažko robí. Uh-huh. A keď napríklad rozbiehate tú spoluprácu, povedzme s Powerlogy, ako to funguje na začiatku? Že vy si odkúpite už v nejakom množstve tieho produkty? Alebo je to nejaká určitá forma komisu, že vy napríklad zistíte ten záujem, zistíte, že koľko zoberú vlastne tí distribútori a až potom to od nich kúpite? Skôr sme... Takto, žiadny ten výrobca vám asi nedá, že vieš čo tu máš, vyskúšaj si. Možno nejaký, ktorému naozaj na tom nezáleží, ale väčšinou tých výrobcov takto nefunguje. My tie produkty, a my to aj akceptujeme. Ja tiež chápem, že niekto musel do toho vložiť svoje peniaze, musel to vyrobiť. Prečo by mi to mala len tak dať? Skúšali sme takto predávať na začiatku. Veľa prevádzok nás stačilo, hlavne pre vitamín veľa. Uh-huh. To som možno zabudol povedať, že nebolo to vždy také easy, a robili sme ten predaj na niekoľkokrát. Viete čo, nechajte mi tu 2 kartóny na komis, namixujte mi tie kartóny a podobne. A fungoval, lenže už keď zrazu máte 100 klientov, 200 klientov, no už tak mám zamestnať ďalšieho človeka, aby mi viedol nejaký zoznam komisionálneho predaja. To je ako veľmi ťažké. Možno to tak v niečom funguje, ale my už tak nefungujeme. A v žiadnom prípade nie, že by sme teda od výrobcu kupovali na komis tie produkty. Radšej zainvestujeme do tých vzoriek, veď je to aj naša budúcnosť. Kúpime tie vzorky, my sami si spravíme taký market research, hej, či už medzi našimi známymi, medzi existujúcimi prevádzkami. Donesieme im vzorky zdarma. Náš náklad. Viete čo, ochutnajte, toto chystáme. Robíme teraz taký prieskum, či je teda nejaká dobrá pozitívna odozva v teréne a na základe toho sa potom rozhodneme nakúpiť väčšie množstva a dohodneme sa na tej spolupráci. Powerlogy takisto sa snaží optimalizovať možno svoje skladové zásoby, čiže my tam fungujeme na takom just in time dodaní, my si niečo objednáme. Je naša úloha ako toho výhradného distribútora mať ten tovar na sklade. Uh-huh. A tí výrobcovia dnes už tak nefungujú, ak volá kedy, že vyrobil a mal teraz neviem, 100 000 m2 skladu a tam mal milióny paliet výrobkov. Dneska to všetko funguje na tých objednávkách a všetko je outsourcované. Každá tá výroba a ten výrobca je tu dnes ako tiež nejaká firma, ktorá len vymyslí produkt a dá to vyrábať. Uh-huh. Takže tam je veľký rozdiel. Čiže ani oni nemajú veľké sklady, čo by držali. Tak my sme zodpovední potom za to, aby sme aj ten tovar uh-huh. stále na sklade dostupný mali, keď už sme výhradní distribútori. Vaše produkty sú vlastne potraviny. Nie je to niekedy, že risk, keď zoberete veľa tých produktov a možno tí distribútori to nebudú chcieť tak, ako ste predpokladali, že vám tie produkty proste zostanú na sklade a nemáte s nimi čo urobiť? Stávalo sa to a aj sa to stále stáva. Aj vďaka koronakríze sa to stáva. Preto ako som spomínal, my objednávame tie produkty, keďže sa objednávajú zo zahraničia, zo Švédska, z Holandska, z ostatných krajín. Objednáme to v nejakom časovom predstihu. A sú produkty, ktoré musíme objednať napríklad 3 mesiace vopred. Lenže asi dnes, tento rok sme zistili, že 3 mesiace sú veľmi dlhá doba na to, aby ste vedeli, čo sa stane za 3 mesiace. A stalo sa nám to tento rok, to bol ukážkový rok, kedy sme vedeli, že vlastne marec, apríl, maj sa rozbieha sezóna aj z minuloročných predávok, že
nám to stúpne o 30, o 50%, proste budeme musieť naskladniť. Tak sme naskladnili kopec tovaru. A čo čer nechcel, prišla koronakríza, všetky prácky sa zavreli, dokonca sa zavreli aj obchodné centrá. Veľmi málo ľudí cestovalo, tá migrácia bola akože takmer nulová počas tej prvej vlny. Dnes už sa to asi menej nejako rešpektuje, alebo ľudia už sú trošku rezistentnejší. A to sa nám stalo teda, to tam ostal tovar za niekoľko 10 000 eur, nehovorím, že o 100 000. A tu je ten problém týchto distribučných spoločností, a to určite nie sme jediní a nie sme na tom najhoršie. Koľko tovaru muselo týmto distribútorom zostať, buď preexpirovaného, alebo ste to nevedeli umiestniť. Takže nám už iba ostalo jediné, vytvorme si rozvozovú sekciu na webe, skúsme sa zbaviť toho produktu v nejakej akcii, že kúp si dva kartóny, dostaneš jeden zdarma. Proste potrebujeme sa tých zásob zbaviť aj na úkor toho, že tam bude nulový profit. Alebo sme to dávali že dobročinné účely, dávali sme to záchrana, tým sa nechcem ako prezentovať, ale tak oni si to aj zaslúžili aj, a nám to, akože nás to stalo naozaj minimum, aby sme niekomu pomohli. Tak lepšie, keby ste to mali potom vyhadzovať, alebo sa nejako... Ako to by sme nevyhodili, ale vždy to dávame na nejaké eventy. Aha, no okay, len takto. Nekonali sa žiadne eventy, tak to bol veľký problém, že nemali sme to dokonca ani kde dať. Ale zase máme veľké týmy ambasádorov na každú značku, čiže tam sa minie tovar, ale hovorím, my sa snažíme, a Lukáš Kendra, ten je naozaj v tom dobrý, že má výborné kontakty, a my sa snažíme pomôcť. Keď už to nevieme predať, tak aspoň pomôžeme tým, že to rozdáme, niekto si na tom pochutí, niekto má nejaký benefit, ale hovorím, stane sa veľakrát. Stane sa veľakrát proste, že zle objednáte, veľa, nesadne vám to, ide to do akcie. Máte stratu, ale s tým... To asi je to také, že naturálne v tomto biznise, že musíte vedieť znášať aj tie straty v tej distribúcii, že nevždy predáte všetok ten tovar. Tak predpokladám, že za tie roky už asi máte približne, viete, koľko percent bude vlastne strátových, a už tým asi počítate. Počítame už zo všetkým. Po tomto roku, hej? Po tomto roku už naozaj, akože nás, a to sme si mysleli, že nás nič neprekvapí. Viete, lebo však máte tie challenge každý deň so zamestnancami, s dodávateľmi, ja neviem, už s hocičím, s kolegovcami. Ale že príde takýto rok a ten vás kopec vecí zase naučí. Ten vás naučí, že netreba sa naháňať, netreba teraz si myslieť, že 3 milióny to je proste super tržba, netreba sa pozerať na tie veci takto, treba sa zastať, že to je tak pomerne ako zmysluplnejšie robiť tie veci a efektívnejšie. To my sa snažíme hlavne efektívne robiť tie veci, lebo aby sme sa tu naháňali dokola za nejakými získami a tržbami, to asi nemyslím, že to je správne. A aký dopad mala pre vás ako firmu korona? Tak dopad mala taký, a vidím to už vlastne z tohto novembrového reportu, že v rámci tržieb, aby som to porovnal, sme v podstate na tom istom ako minulý rok. Možno dopadneme ešte horšie, čo není žiadna tragédia. Najviac nás to samozrejme zasiahlo v tom apríli, to bol najhorší mesiac, bojovali sme tam naozaj aj s tým dodávateľom, aby sa zrušili nejaké objednávky. Bohužiaľ spravili maximum, ale veľa vecí sa nepodarilo. Čiže tam boli obrovské finančné straty. Tie porovnávačky, ako to nastavil štát, že teraz, že vzniká vám prekážky, alebo neviem čo, pri strate tržieb, že my sme tie mesiace mali možno 30-40% straty versus minulý rok. Ale to porovnanie je také scestné, viete, že porovnať sa s minulým rokom. Veď vy sa chcete porovnať s minulým mesiacom alebo s minulým kvartálom. Ja sa porovnám s minulým rokom, áno, v určitých ukazovateľov aj, ale toto je také nešťastné. Tam sme klesli o 30%, ale versus napríklad, že apríl versus marec tohto roku sme klesli o 80%. Takže kde je tá relevantnosť toho, že poďme sa porovnávať s minulým rokom a na základe toho dostaneme nejakú podporu, ktorá bola 2000 plus euro. Došla samozrejme niekedy v lete, keď už ste aj zabudli, že vlastne o niečo ste žiadali, ale nechcem sa sťažovať. A tento november zase to isté. No. V rámci toho týmu sme stratili dvoch ľudí. Snažili sme sa neprepúšťať nikoho, ale viete, že do toho marca asi tu nebudú fungovať tie prevádzky normálne. A keď sú pozície, mali sme napríklad šoféra v skúšobnej dobe, v apríli, tak s tým sme sa bohužiaľ rozlúčili, lebo tí chalani nemali čo zavážať. My sme nemali žiadnu robotu.
znížili sme na mesiac platy na 80% úroveň, potom na 70%, ale to bolo asi všetko. A nevyplácali sme bonusy v týchto dvoch mesiacoch zamestnancom. Uh-huh. Tento november je taký iný. Tam sme sa tiež dohodli na nejakej úprave platu, ale tie odmeny im zostali. Aby sme boli trošku férovejší aj voči obchodným zástupcom, pretože oni to naozaj predajú tých, medzi tými svojimi klientami, tak ten bonus im chceme vyplácať naďalej, ale dohodli sme sa na znížení platu. December už asi bude normálny, teda regulárny, a vidíme, že už tie prevádzky pomaly sa otvárajú, či tam tie straty nebudú až také, také veľké, ale to asi toľko. Všetkých nás to prekvapilo a každá firma sa musela tomu nejako prispôsobiť najlepšie, čo vedela, a možno aj lepšie a horšie, ale uvidíme, čo bude budúci rok. Určite. A máte nejaké plány na budúci rok? No na budúci rok, ja som si dal plán tento rok taký, že osobný, že spravím, proste poveniem sa e-shopu, spravím e-shop, malo to byť niekedy vo februári, tu som trošku zlyhal, ale mali sme naozaj veľa roboty. Tam sa v tých kompetenciách, čo vlastne mám ja aj môj partner vo firme, už nám to tak narastá, že venovať sa separátne nejakému projektu bez toho, aby ste nemuseli robiť tie každodenné veci, to vždy vám niečo vyskočí. Dá sa to, ale ja už mám niečo C40 a už tieto roky, že wow, že idem dobiť svet, to už bolo. Uh-huh. Takže ja sa skôr chcem na tie veci s nadhľadom pozerať. Chceme určite zastabilizovať tú firmu. Chceme sa pozrieť na to, ako fungujeme. Možno niekde znížiť náklady na distribúciu, ale určite je cieľom spraviť e-shop. Tie e-shopy s potravinami momentálne rastú, je dopyt. Aj my vlastne máme tú rozvozovú sekciu už na webe, ale nie je to e-shop. My to musíme manuálne spracovať, tú objednávku a podobne, ale tá rozvozová sekcia už je, funguje to celkom fajn. A keby sme využívali všetky tie nástroje, čo sú dostupné pre e-shopy, verím tomu, že by sme vedeli spraviť úspešný e-shop. Tým samozrejme nechceme vytvoriť konkurenciu už e-shopom, ktorým dodávame tovar. Ale naše portfólio plánujeme mať budúci rok širšie, možno o 2, 3, 4 brandy. A prostredníctvom tohto e-shopu chceme predávať aj tie produkty, ktoré nie sú umiestnené v reťazcoch a podobne. Čiže chceme byť bližšie zákazníkovi tými produktami. To je asi celý cieľ tohto. A naozaj povenovať sa niečomu zase inému, lebo však 7-8 rokov robíte stále to isté dokola, aj keď každý rok je to iné, pretože noví ľudia, nové oddelenie, nové produkty, nové povinnosti. Ale ten e-shop, ja si myslím, že je taký že must. Uh-huh. Myslím si, že aj tá kríza ukázala, že ten e-commerce bude ráz, bude silnieť. Držím palce, verím tomu, že sa nám to všetko podarí, čo si plánujete. Pán Šimek, ďakujem veľmi pekne za tento rozhovor a budem rád, keď sa ešte niekedy porozprávame v budúcnosti. A ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie a prajem príjemný deň. Ďakujem pekne.